My sme opäť s našou kamerou zavítali na súboj medzi Bánovou a Častkovcami. Po nedeľnej remíze vstúpili do 4. kola slovenského pohára, lepšie do zápasu domáci, ale dve veľké šance Jasenovský nevyužil. Zopakovala sa tak situácia z nedeľného duelu, keď penaltu vybojoval a premenil Dávid Guba. V 42. minúte Jasenovský zabojoval o loptu, nezištne nahral Byčanovi a ten upravil polčasové skóre na 2-0. Sme radi, že sme postúpili, ale podľa mňa už prvý polčas mohlo byť rozhodnuté, že sme mali 5 tutoviek, ktoré sme nepremenili. Našťastie sa nám podarilo góly a druhý polčas sme to nejako ubranili. Hostia vstúpili do druhého polčasu tlakom, ktorý však neprinášal svoje ovocie. Udeli len po chybe Zavadzana, ktorý zle odkopol loptu a Fako prekonal Kosu. Bánova si už vedenie ustrážila a zaslúžene postúpila medzi 16 najlepších mužstiev slovenského pohára. Mužstvo tak oproti posledným duelom zvládlo minúty po inkasovanom góle. Už sme asi mali dosť také smoly, že sme dostávali rýchle góly a už si to hrozne dlho rozprávame o tom, že sa nám to nemôže stávať. Chvála Bohu, dneska sa nám to konečne nestalo, sme to ubranili. Keďže futbalisti MŠK Žilina šokujúco prehrali v Šamoríne a pohárová púť sa pre nich skončila už na jeseň, tak Bánova je najlepším tímom zo žilinského okresu v slovenskom pohári. Postúpila už do 5. kola súťaže. Na súpera tak bude čakať losovanie ďalšieho kola. Samozrejme to prekvapenie, že Žilina vypadla. Sme radi, že sme sa dostali naďalej zo žilinských mužstiev, ale ak mám byť úprimný, tak asi by som bol radšej, keďže sme nedeľu vyhrali s týmto súperom a mali v tabulke o 2 body viacej. Hlavného kormidelníka neobyšla ani otázka na súpera do ďalšieho kola. Bánovej by si želali súpera z najvyššej súťaže. Dúfam, že už to bude ligista. Už sme teraz očakovali ligistu a osud sa s nami zahral, ale tak verím tomu, že už to bude nejaký ligista. Bánova musí opäť rýchlo prepnúť na ligovú súťaž. Už v sobotu ju čaká súboj v Banskej Bystrici proti Akadémii Mareka Hamšíka.